Čaute a vítajte pri mojom druhom videjku na tomto kanále. Ja vás zdravím, čaute. A hneď na úvod musím povedať, že si to veľmi vážim. Totižto moje prvé videjko má v tejto chvíli nejakých 360 zhliadnutí a má 14 lajkov, 8 komentárov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Fakt som to nečakal, takže díky moc. A tí, ktorí ste nevideli, tak je to videjko o hodinkách. Je to o tom, ako som prešiel zo smartwatch hodiniek ku mechanickým hodinkám. Takže určite si ho choďte pozrieť a možno niečo nové objavíte. No a ja som zistil, že jeden môj sledovateľ mi tam hodil koment, že mal veľmi podobný príbeh ako ja. Takže buď pozdravený, čauko. A určite sa ku hodinkám ešte vrátim. No ale dnes by som chcel hovoriť o jednej veľmi, si myslím, v tejto dobe dôležitej veci a ňou je Bitcoin. Neviem, ako ste na tom, že či niektorí z vás máte zainvestované v Bitcoine, či študujete Bitcoin, či sa o to zaujímate, či mu aspoň nejako tak trošku chápete, že čo to vlastne je. A ja by som tu spomenul zo pár takých bodov pre mňa dôležitých, že prečo je pre mňa ten Bitcoin taký vzácny a prečo to celé sledujem. No, takže prvá vec, úplne že prvá vec. Bitcoinov je 21 miliónov tokenov a nikdy ich nebude viac. A toto si podľa mňa uvedomili veľké firmy, samozrejme aj retail, ale retail ešte úplne až tak nie, ale veľké firmy, inštitúcie, dokonca štáty a už to začína trošku aj u tých bank zaváňať, že by mohli zaviesť nejaké tie ETF-ka, akože už samozrejme niektoré banky už majú zavedené ETF-ka. Uvidíme, že kedy to bude u nás, kedy sa to udeje. A to všetko samozrejme bude hnať tú cenu Bitcoinu nahor, samozrejme. Pretože bude potom veľký dopyt a vieme, ako to dopadne. No, ale toto je tá veľmi dôležitá vec, že aj tie štáty, aj tie banky, tieto inštitúcie, že si to uvedomili, že Bitcoinov je 21 miliónov a nikdy ich nebude viacej. Teraz je ich aktuálne nejakých, ja neviem, poviem z brúcha 19,5 milióna, možno 20 miliónov. Oni sa budú ťažiť do nejakého roku 2145, myslím, tam to vtedy končí, tá ťažba Bitcoinu samotného. A toto, že ho nebude proste nikdy viacej. A čím tá cena bude vlastne vyššia, tak tým menej si ho budete môcť dovoliť nakúpiť. Takže teraz sa všetci snažia proste rýchlo nakupovať, jak to len ide. A uvidíme, že čo sa stane. Dúfam, že to nedopadne takto, jak ste mohli počuť. Ale to si nemyslím. Podľa mňa Bitcoin bude ešte len veľmi úspešný. On už je teraz, ale ešte stále sme early. Ešte stále sme úplne na začiatku. Takže ja si myslím, že je to dobrá príležitosť ako... To je môj pohľad, hej. To je môj pohľad. Neberte toto ako nejakú finančnú radu. Môj pohľad je ten, že je to dobré úložisko peňazí, kde vám tie peniaze nebudú strácať hodnotu, ako dobre vieme, čo peniaze robia vďaka inflácii. Čiže Bitcoin je protiinflačný, je ho iba 21 miliónov a nikdy ho nebude viacej. Čiže to je prvá vec, čo ho robí takým vzácnym. No, druhou vecou, veľmi dôležitou je to, že Bitcoin môžete používať všade na svete a môžete poslať peniaze v podstate, akože tú hodnotu toho Bitcoinu v tých peniazoch niekomu, kto ja neviem, ja teraz môžem poslať niekomu, kto je v Argentíne, niekomu, kto je, ja neviem, aj na Severnom póle, vymyslím si, že na celom svete, dokonca aj cez víkendy.
Čiže Bitcoin je že 24/7, čiže toto akože majú banky veľký mínus. Čiže keď máte na účte v banke, tak vám to stráca hodnotu, pretože inflácia, plus teda keď niekomu chcete poslať peniaze alebo vyššiu nejakú hodnotu peňazí, tak už sú tam nejaké otázky a prečo toľko a odkiaľ máte tie peniaze a bla bla bla. A toto Bitcoin, v tomto je Bitcoin taký vzácny, že ho môžete používať úplne voľne, je decentralizovaný, není za tým žiadna vláda, není za tým žiaden štát, proste je to free, hej. A na toto ľudia podľa mňa ešte len musia prísť, aby si to tak uvedomili, že v čom tkvie tá jeho vzácnosť, nie len teda v týchto dvoch bodoch, ktoré som popísal, ale aj tak všeobecne, že je to vlastne sloboda. Bitcoin je sloboda. Ja som v podstate v tomto bitcoinovom ošiale, by sa dalo nazvať, od roku 2021, od marca 2021 a vtedy stal Bitcoin, viem, že môj prvý nákup bol, keď bol na hodnote $52 500. A zažil som si aj bear market, kde to vlastne kleslo až na tých $16 000, ale bol som neoblomný, pomaličky, DCA, samozrejme, to je najlepšia forma, najlepšia stratégia, ako keď o tom v podstate o investovaní všeobecne nič neviete a nechápete tomu, ako investovať a jedno s druhým, tak najlepšia, keď si už naštudujete teda nejaký ten asset, tak najlepšie, čo môžete urobiť, je teda formou DCA, to je teda postupné dokupovanie po malých čiastkách, dávať do toho peniaze, len tie peniaze, o ktoré si môžete dovoliť prísť, čiže ja neviem, mám kokos 10 litrov, hej, na účte a nedám tam 10 litrov, alebo nedám tam 8 litrov, hej, ale dám tam, ja neviem, 500 eur, 1000 eur, ale aj toto si rozrátam, ja neviem, že na 100 eurové nákupy v priebehu najbližších 2 mesiacov. Hej, aby som vlastne priemeroval tú nákupnú cenu. Lebo veľakrát sa to stane, keď aj nakúpim za nejaký obnos a teraz nakúpim a v tom momente proste ten asset padne dole. A čo, teraz si budem plieskať hlavu proste o stenu, alebo čo? Čiže toto sa veľakrát stane a najlepšie je proste postupne, po malinkých čiastkách a vám to takto pekne spriemeruje. No. A potom je tretia vec, a to už sa dostaneme k tej cene. Ja sa aj pozriem, že koľko aktuálne je teraz Bíťo. A Bíťo je aktuálne teraz, že $120 748. Hej, tuto vidíme, dáme si tam, že posledný mesiac, 3 mesiace, hej. Na posledné 3 mesiace to vyzerá takto, hej, plus nejakých 16%. A tuto máme vlastne posledný deň, to vyzerá takto. Ale toto je iba tak akože na záznam. Ale čo je dôležité, tak je, chcel by som vám predstaviť môj model. Hej, môj model, ktorý som urobil ešte v novembri roku 2023, kedy som si dal Bitcoin do logaritmického grafu a vytvoril som si tam taký channel. A ono to vyzerá takto. Mám to takto, aby to bolo dobre nejako vidieť. Takto to vyzerá. Vtedy sme boli na hodnotách nejakých 36-37 tisíc a môj target, ten je tu, že New ATH, toto je môj target, ktorý vychádza zhruba niekedy v októbri tohto roku 2025 a je tam hodnota $238 000 za jeden Bitcoin. Ja sa toho stále držím.
Ja si myslím, že je to docela dosť že reálne, pretože keď už nie na začiatku októbra, ale na konci októbra, alebo aj keby to bolo aj do konca roka, to je úplne jedno, tak za mňa je tam celkom tá možnosť, že by to ešte mohol ten Bitcoin sa tam vyškriabať na tieto hodnoty. Pretože teraz ho máme na 120, no dobre, musíme tam dať ešte nejakých 110 000, to je akože celkom dosť. Ale keď aj sledujem správy na Twitteri, čo sa deje vo svete, čo sa deje s Bitcoinom, aká je tá adopcia, tak to vyzerá veľmi pozitívne. A proste tí, ktorí držia nejaké Bitcoiny, či už je to retail, alebo teda sa im hovorí teda diamond hands, tak nepredávajú. Proste Bitcoin je teraz na 120 000, čo je jeho ATH je 123 000, takže sme zhruba, ja neviem, možno 0,5% od all time high a tí ľudia nepredávajú. Dokonca ešte prikupujú. Takže ono sa to podľa mňa ešte môže teraz to môže mať veľmi rýchly spád, alebo teda výpad smerom hore, by som to takto nazval. Sám som na to zvedavý. Uvidíme. No ale vlastne, čo som tým chcel povedať, tým môjim tretím bodom, tuto som akože hovoril o tom mojom modeli. Keď sa na to pozrieme a budeme sledovať túto líniu, táto spodná línia je veľmi dôležitá. Prečo je dôležitá? Pretože na tom logaritmickom grafe vidíme, že ten Bitcoin, odkedy proste existuje, tak stále iba stúpa. Robí vyššie tie spodné, jak sa to volá? Teraz mi to vypadlo. Higher highs a lower lows. Áno, tie lower lows robí vyššie. Vždycky vyššie. Aj vlastne tie higher highs. A toto je vlastne to kľúčové. Že on vlastne stále rastie. Jasne, sú tam proste prepady, sú tam výplachy jedno s druhým, ale toto sa tiež podľa mňa zmení. Teraz už, keď sú v tom aj tie inštitúcie, ako je napríklad aj MicroStrategy, alebo teda teraz sa to už volá iba, že Strategy, tak oni neviem, koľko majú, myslím, že 160 000 bitcoinov nakúpených, alebo tak nejak. Podľa mňa tá volatilita sa zmenší, že už tam nebudeme vidieť také tie prepady, ako v tých predošlých bear marketoch, kedy to bolo 70, dokonca 80% nadol, hej. To už tam nebude. Podľa mňa budeme zažívať možno také, ja neviem, akože to si vymyslím teraz, možno 20-30% nejaké korekcie, ale už to nebude proste také ako predtým, pretože už sú v tom aj tí veľkí hráči, ako je napríklad aj BlackRock alebo Fidelity a tam už to bude trošku inak vyzerať, no. No, čiže nebudem to tu už ďalej nejako rozmazávať. Ja si myslím, že na túto problematiku sú oveľa lepšie kanály, ako ja, že tu o tom hovorím. Čiže kto by sa chcel nejako dovzdelať, alebo úplne začať ako sa v tomto vzdelávať, že čo je to Bitcoin, ako fungujú peniaze a inflácia jedno s druhým, tak určite odporúčam môj obľúbený youtuber Kicom, Bitcoinovej kanál, on tam má aj taký zoznam, že proč Bitcoin, takže určite si ho choďte pozrieť. A Trader 2.0 napríklad, a potom tam máme kryptonovinky, to je taká denná vlastne rubrika od pondelka do piatku. Ale Kicom určite si to choďte pozrieť. Jeho kanál, Bitcoinovej kanál sa teda volá, a tam nájdete pravdepodobne aj všetky odpovede na vaše otázky a možno ešte aj niečo viacej. takže asi tak. Ja už to tu ďalej nebudem nejako
teda rozmazávať. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie tohto videjka a ja sa zase ozvem s nejakou tou témičkou, že by sme pokecali. Určite dajte do komentáru ako čokoľvek, čo len chcete, alebo nejaké otázky a poprípade, aby som sa v tom ďalšom videjku vám nejako odpovedal na tieto otázky a tak. Čiže toto by ma inak aj celkom akože bavilo. Keďže som predtým aj streamoval, ale ako to bolo také. Čiže tá komunikácia by bola celkom fajn, takže díky moc. A no ešte raz, díky moc za tie zhliadnutia toho prvého videjka, veľmi si toho vážim. Aj za tie lajky samozrejme, to je teda, nie že by som bol nejaký, že aj koľko lajkov, ale proste poteší ma to, motivuje ma to ďalej a budú takéto kecacie videjka. Budeme sa tu rozprávať naozaj aj nejaké konšpy veci, samozrejme s takým nadhľadom. To by som určite rád o tom pohovoril. A nebudem prezrádzať, proste uvidíme. Dobre? Uvidíme. Takže díky moc, majte sa pekne a hoďte mi tam like, koment a odber. Jo, čaute.